farmárom chýba neha. Nechytil som za to, že už ako kámo. Cítiť to fakt, že testosterón stúpa. Aj pestrejší jedálniček. Takéto červené ty neber, jo? Jasné. Ale Stankina húbová špecialita. Konečne nová chuť. Bože môj, ty si to urobila famu. Spôsobí hromadnú otravu. Ona je hnulý. Ty vole. Ty si v pohode? Ne. Farma. Už teraz na Vojo a dnes o 21.50 na Markíze.